Zo života. Karel Zatkoviansky. Chalan, z ktorého bude čoskoro úspešný politik, bol nekompromisný a cieľavedomý už odmala. Raz, keď som prišiel do ich triedy pokecať si s kamošom Rasťom, bol som svedkom veľmi nevšednej udalosti. Hrali v triede vybíjanú s papierovou loptou, čo mimochodom odkúkali od nás a začali sa opičiť. Všetci tam behali, škriekali, výskali, až na jednu dvojicu. Karel a Marienka sedeli a hrkútali si ako dve hrdličky. Zrazu sa začali strkať. Vyzeralo to nevinne. Až do momentu, keď Karel Marienke takú pritankoval, že preletela cez dve lavice a padla na zem. Prepáčte, nechal som sa uniesť. Neletela. Len padla na zem ako podťatá a nejavila známky života. Neskôr sme sa dozvedeli, že mu nechcela napísať úlohu z matematiky. Tak sa s ňou porátal. Keď sa prebrala a úlohu napísala, Karel sa ospravedlnil. Čo z toho vyplýva? Nezahrávajte sa s Karlom Zatkovianským.